Račiansky rodák inžinier Ján Luknár prežil celý život v Rači a na dôchodku sa začal viac zaujímať o históriu svojho rodu. Pri pátraní po predkoch rodiny Luknárovcov zistil aj množstvo zaujímavých informácií o histórii celej Rače. Práve za túto záslužnú prácu dostal ocenenie Račianske srdce. Inžinier Ján Luknár je obyvateľom mestskej časti Rača od svojho narodenia od roku 1929. Študoval v Prahe filmovú techniku na ČVUT a na elektrotechnickej fakulte SVŠT. Filmová technika sa mu stala zamestnaním aj koníčkom. Na dôchodku mal čas naplniť svoje predsavzatie, zmapovať históriu Luknárovcov. História ma začala zaujímať v tom momente, keď som si prečítal diela pána Zamarovského a tak som si pomyslel, že aké by to bolo celkom fajn, keby som sa aj na toto skúsil ako si pozrieť. Začali sme skúšať robiť rodostrom a tabulky rodín a naraz sme zistili, že vzniknú nejaké diery. Celá dokumentácia je potom tak urobená, že máme výpisy, originál, ako to tam bolo presne napísané. Ale museli sme urobiť aj určite opravy, lebo aj pani farári sa občas pomýlili a porovnávali sme všetky tri druhý matrik. Potom som to teda začal spracovávať a vyhotovil som kompletnú dokumentáciu rodu Luknár. Popri vypracovaní podrobného rodokmeňa siahajúceho až do 17. storočia sa mu podarilo zhromaždiť aj mnoho poznatkov týkajúcich sa histórie Rače. My sme na začiatku našej práce sme si mysleli, že prídeme na úrad, kde sú tie matriky, kde boli sústredené v mestskom archíve. A my sme si mysleli, že sa dostaneme aj do roku napríklad 1300. Ale rýchle sme zistili, že bohužiaľ v Rači sa dá toto všetko vysledovať v matrikách len od roku 1733. Obyčajní ľudia, ktorí vlastne ani neboli považovaní za občanov Uhorska, lebo občania Uhorska boli len šlachtici a potom duchovní, ale nie tí najnižší, len takí, ktorí mali vyššie funkcie, napríklad biskupy a podobne. Podaní boli len otroci. Niečo hrozné je to, keď si toto čítate. Tu v Rači dosť často bývali tyfusové infekcie, potom cholera tu bola a podobne, takže podaktoré rodiny behom jednoho, dvoch týždňov úplne zmizli zo sveta, alebo sa stalo to, že manželka zomrela, alebo aj pri porode napríklad, a otec teraz s deťmi zostal, tak aby bolo zachránená funkcia rodiny, tak všetci príbuzní hľadali ďalšiu nevestu, ktorá by sa bola ochotná hneď vydať, aby mal kto opatrovať tie deti. A tak sa stalo, že svadba bola už na tretí deň a ani nie, že skoro po pohrebe, hneď skoro. Lebo bolo treba zachrániť tie deti, viete, to je niečo, keby ste tieto zápisy čítali, tak si uvedomíte, ako to bolo strašne ťažké niekedy. Jeho výskumná práca prekročila úzko rodinný či rodový rozmer a znamená záslužný vklad do poznania celkovej histórie Rače. Pri vyhotovovaní tejto dokumentácie stretol som sa s mnohými zaujímavými vecami z histórie Rače a mnohé boli také, ktoré nekorešpondujú s doteraz uverejnenými informáciami v rôznej literatúre. Bolo by vhodné, aby bola vyhotovená nová kniha o Rači. Dcéra pána Luknára Eva Stanová spomína na začiatky. Keď otec išiel do dôchodku a mal taký rok, dva, kedy bol taký smutný a taký deprimovaný z toho, že je na dôchodku a hľadal nejaké také svoje asi ďalšie posolstvo, že čo ďalej so životom. A vtedy teda mu prišlo do života toto skúmanie rodu. Takže svojím spôsobom to bolo pre nás také oslobodenie, že má sa čím zaoberať a bol plný energie, radosti a šťastia. Som pochopila, že aké vlastne to jeho dielo má hodnotu, pretože vlastne nám odovzdáva nejaké poznanie
a tieto poznania nám dovolujú pochopiť či už tú históriu, ktorá je, ale nám dávajú aj informácie pre budúcnosť. Takže z tohto pohľadu som mu vďačná, že venoval tomu toľko času. Ak máte chuť spolupracovať, ozvite sa na stránku račan.sk. Pýtam sa jej, kde si?